Viete, čo je toto? No, ja vám poviem, je to feromónová pásca na hmyz, hlavne je to kvôli lýkožrútom. Lýkožrút smrekový, pretože všetky lesy, ktoré tu máme, sú smrekové. No a funguje to tak, že dovnútra dajú feromónové návnady, ktoré pripomínajú pach samíc alebo stromov. A hmyz vlastne priláka tadiaľto, vletí donútra, ale už von nedokáže odletieť. Čiže takto sa sleduje hustota škodcov a vlastne štátne lesy a ochrancovia prírody sledujú, že či sa musí už zasiahnuť voči týmto lýkožrútom alebo nie. Pravdou je, že tu už lesníci a štátne lesy zasiahli, tu nám vyrúbali už časť stromov, lebo tam bol napadnutý lýkožrútom. Poď, ideme domov, ale aspoň sme si kvietky nazbierali a hríbiky.